Dobre, takže máme tu, že 30 sekúnd a že 50 prava 2 drž a 100 za ňou. A potom bude, že ľava 1 reš. 20 sekúnd. 50 prava 2 drž a 100 a ľava 1 reš. No. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ideme 50, prava 2 drž a 100 a ľava 1 reš a za ľavou 1 reš 100 a ešte jedna ľava 1 reš do pravej 1 cez horizont reš a 30 a horizont prava 1. Teraz do pravej 1 cez horizont reš a 30, horizont prava 1 a 50 a ľava 2 reš. 50, ľava 2 reš, do pravej 1 a do ľavej 1 dlhšia a 50 a ľava 2 bude zachádzka, 50, ľava 2 zachádzka, do pravej 7, a výjazd ľava 3 a 100 a ľava 1 reš a prava 1, ľava 1 reš a prava 1 a ľava 1 bude ešte raz a 150 a ľava 1 bude dlhšia na konci reš a prava 2, ľava 1 dlhšia na konci reš a prava 2 teraz do ľavej 2 a 50 a prava 2 a 50 a ľava 1 reš, 50, ľava 1 reš a 50 a ľava 2 reš a 30 a prava 1 do ľavej 1 reš a 50 a prava 3 reš do ľavej 2 reš, prava 3 teraz reš do ľavej 2 reš a 50 a ľava 1 reš do pravej 1 reš, ľava 1 reš do pravej 1 reš a 100 a ľava 1 reš 100, retarder sprava, ľava 1 reš 100, retarder sprava. 30, ľava 2 bude, ľava 2 a 70 a prava 2 otvorí 1, prava 2 otvorí 1 a 70 vľavo a prava 5, 70 vľavo a prava 5. Teraz prava 5 a 50 a prava 1 reš 50 a prava 1 30 a prava 1 do ľavej 1 do pravej 1 reš. Prava 1 do ľavej 1 do pravej 1 reš a 50 a ľava 3. 50 a ľava 3 teraz. Ľava 3 a zavre 4 reš, 4 reš, 70, ľava 1 reš drž, do pravej 1, ľava 1 reš drž, do pravej 1, po 50, prava 5, drž vľavo, prava 5, prava 5 a prava 1 a ľava 2 otvorí 1 bude, ľava 2 otvorí 1, 70, 2, 1, 70 a prava 7. Za pravou sedmičkou 50 a prava 1 reš, do ľavej 3 reš, prava 1 reš, do ľavej 3 reš, ľava 3 reš a 50 a ľava 1 a 100 a prava 1 a 50 a ľava 2 reš, do pravej 2, ľava 2 reš, do pravej 2 a 70 a ľava 9, prava 2 a 70 a ľava 9, tam je ľava 9, pane. S kľudom, prava 1, 150 stredom a za 150 stredom prava 2 plus reš, do ľavej 1 dlhšia, prava 2 plus reš, do ľavej 1 dlhšia a 100 a ľava 2 koniec 3 reš, 100 teraz, to je ľava 2 a 3 koniec reš a prava 3 bude 3 koniec reš a prava 3 do ľavej 1 reš, do ľavej 1 reš a prava 1, 1 a 100 a prava 7 za gumy. 1, 1, 100, prava 7 za gumy. A 50 a ľava 1, 30 a ľava 1 reš do pravej 2. 30, ľava 1 reš teraz do pravej 2 a 50 a prava 2 a 50 a ľava 1 reš a 50 a ľava 9. Ľava 9. Do pravej 2 a do ľavej 1 reš a 70 a ľava 1 reš
a 50 a pravá 4 guma. Ľava 1 reš 50, pravá 4 guma. Pravá 4 guma. Do ľavej 3. Do ľavej 3 a do pravej 3 reš. A 50 a ľava 3. A 50 vľavo a pravá 5. 50 vľavo a pravá 5. Pravá 5. Do ľavej 2 zavre 3. Vľavo sa drž. Do ľavej 2 zavre 3. A 50 a pravá 3. 50 a pravá 3. A 50 a ľava 2 reš. Do pravej 1 a do ľavej 1 dlhšia. Do ľavej 1 dlhšia teraz. 70, ľava 2 reš. 50. A ľava 2 zasa reš. Po 50-ke. A pravá 1 zavre 3. Teraz bude pravá 1 zavre 3. 1, 3, 1, 3, pane. A ľava 1 bude za trojkou. Ľava 1 a 50. A ľava 1 reš do pravej 1 reš. A ľava 2 zavre 3 reš. Ľava 2 zavre 3 reš. A pravá 3 reš. Teraz trojka reš a pravá 3 reš. Do ľavej 2 reš. A 50 a pravá 3. 50, pravá 3, pane. A ľava 1 za ňou a 50. A ľava 1 za ňou a 50. A ľava 1 drž otvorí. A 50, ľava 1 šoto. Ľava 1 šoto do pravej 3, pane. Ľava 1 šoto do pravej 3. A ľava 1 dlhšia, pravá trojka. Ľava 1 dlhšia a 50. Pravá 50. A ľava 2 zavre 3 šoto reš. Ľava 2 zavre 3 šoto reš. Pravá 3 bude za ľavou trojkou. Pravá 3. Pravá 3. A 50. A ľava 1 do pravej 3. Ľava 1 do pravej 3. A budeme mať ľava 1 reš. Ľava 1 reš a 50. A zas ľava 1 reš. Cez horizont ľava 1 reš. Cez horizont ľava 1 reš a 50. A pravá 1. A 150 vľavo a pravá 2, pane. 150 vľavo a pravá 2. A 100 vľavo. Teraz je pravá 2. A bude 100 vľavo. A pravá 1 reš, do ľavej 1 koniec reš. Pravá 1 reš, do ľavej 1 koniec reš. A pravá 1 zavre 3. Pravá 1 zavre 3. Teraz trojka. 50 a ľava 4 bude. Ľava 4 a 30. A ľava 1 reš. 30 a ľava 1 reš. 50 a pravá 3. Pravá 3. A 100 vľavo za pravou 3. A pravá 3 reš, do ľavej 4 otvorí. Pravá 3 reš, do ľavej 4 otvorí, pane. 3 reš, do ľavej 4 otvorí. A 100 vpravo a ľava 2. 100 vpravo a ľava 2. 100 vpravo, ľava 2 a 70 vľavo. A pravá 3, 50, brzda retarder sprava. Pravá 3, brzda retarder sprava, pane. A 100 vľavo a cieľ pravá 2 reš. 100 vľavo, cieľ pravá 2 reš. Kamo, spadla mi taška, toto je suché zipsy, na tom už sú riadne v piči inak. Ty kokot.